Kvôli tejto službe moje deti trpeli veľmi. Keď sa narodila Rejanka, René s Vanesou, keď ostal, to bolo pred 4 rokmi. Môj syn vie. Bolo mi povedané od autority, po ktorou som bol, ak chce slúžiť v službe, tvoj syn musí ísť z domu von. Lenže to je jedna jediná vec, že moja nevesta nemá rodičov, žila u babky, tak jak Brian u mňa. Nemala kde sa obrátiť. Kvôli tomu, že nebol sobažený. To z jednej strany beriem pravdu, a z druhej strany je to môj syn. Tlačili na mňa. Boli veľké stretnutia. Boli tam 15 pastorov. A každý jeden pastor. Ak neurobíš dole, ja hovorím, a zboriak bude. Dáme tam iného. On je v dome. Rejanka je malá. Má mesiac. Myslím, že 2. Idem k Renemu. Pozriem sa na ňo. Hovorím, Mročo, muž ne steđala vreda, žive sam da lokar. Filosofske kajđava. Muž ne steđala vreda, lokar. Lebo te međava, da le služba avri, patne celé zbor. To sú obety. Môj syn si vzal kočík, moja nevesta, a môj syn mi povedal toto, Dado, me tu chapínav, slúžim od jadra devleské. Vzal si pár vecí, Rianka mala. A viete, že bol? Chodil z domu od domu, plantal sa. Každý deň som volal. Nakoniec mi volá večer po pár mesiacov. Dado, me som bokal ani techal ma na den. Sotađas edaj. Penavávkere techal. Prišiel dnu roztrhaný, špínavý. Rejanka nemala ani plienky. Najedol sa, odvezol som ho preč. Prešiel asi 3 týždne. Volá mi večer, pršalo. On hovorí, Dado, a razva, lačahin, horúčka. A ja stále som sa postavil a stále som vám slúžil, ale vy ste to nevideli. Idem a viete, kde je na Loy Street? Na Loy Street? Na Loy Street, kde býval Peťo. Niečo sa stalo a tam boli také schody dole. Taký múr, taká strežka, malička a veľmi pršalo. Vanessa tam sedí na zem, na Rejanku prší, on je celý mokrý, vyhodili ich von. Hena v Kajsari, v Pelkady, po šomúru spával. On mi hovorí, Dadu, len mám pále. A tam hovorí, Bože, čo mám spraviť? Som mu povedal, vráť sa domov, po domu. Kašlem na službu a v Kerbučo. Šiel som. Moja Jana videla Vanesu. Môj syn bol asi 6 mesiacov v depresii. Striasol sa. Dával som mu jesť, dával som mu všetko, dával som mu toto. On vie. Románka vie. Románka vie. Potom
potom som sa priznal a povedal som celému všetkým, že dobre skladám službu, nezaslúžujem si. Bol som kontrolovaný, každý deň na mňa niekto robil pletky, že vraj toto, že vraj toto, že vraj toto. Nič z toho pravda. Ako Boží služebník som neopustil cirkev. Neopustil som vás. Stále tu stojíme. Ďalšia vec, keď sa vrátim k mojej dcere Románke, mala svojho partnera, ktorý bol prvý partner. A on tlačil, že chce byť zvlášť, tak sme jej pomohli, aby bola zvlášť. Keď bola zvlášť, ja som ani o ničom nevedel. Nevedel som o ničom, ako trpí moja dcera Románka, už nikdy v živote nedomia. Ďakujem Bohu, že teraz má Michala. Michal si požehnaním pre nás. Lebo mať dobrého zaťa je bohatstvo. Mať dobrú nevestu je bohatstvo. Moja dcéra, mladá, Brian, myslím, že to bol Brian, bol malý. Nikolás maličký. Ona mala jeden bedroom dom. Jej ten partner sa zdrogoval. To bolo pred veľa rokmi. Bol zdrogovaný. Lenže my sme nevedeli, prečo moja dcéra, keď prichádza doma, má rolák, má veľké šaty na seba. A ona potom i šatmi mala samé modriny. Vyhľadovala, ona není taká, že by sa neumila, vy ju poznáte. Až v jeden deň, ráno, 5:30, búcha na dvere. A hovorím, kto to je? Som stál, otvoril som dvere. Románka tam s kočikom vošla dnu. No v susade, čo sa stalo? Ona tam príde, otvorí dvere a Velandre. Mne to ani nepovedala. Hovorí, kaj je daj? No vúprav. Jenom šiel spať, o ničom nevieme. Potom mi moja Jana povedala, čo sa stalo. Moja dcéra bola od vlastného partnéra v studenej vode vo vani znaslňovaná. Držal ju za krk a znaslňoval ju. A Nikolás sedel pošťatý od hovna na zemi celú noc, kričal mamu, mamu, mamu. On zdrogovaný ju ničil. A moja dcéra volá na syna. On sa plazí. A ona tam zomiera. Hovorí, že už mala posledné sekundy k životu. A potom je také v kúpeľni malé okienko. Vytiahla cez okienko, utiekla, prehodila Nikolasa, utiekla domov. Stade, až tu, celá zbytá. Viazal ju. Nož jej dal pod krk, chcel ju dorezať. To je len štvrtka toho, čo som prežil, ľudia. Keby som vám to všetko vysypal na vás, tak nespíte celú noc. Myslíte si, že ja kvôli tejto službe sa tu hrajem? Tie veci, tie tlaky, čo som prežíval. Myslíte, že Boh nevidí, aké obety som tu dal? Koľkokrát som v dome nemal chlieb?